Dá sa od rezervačnej zmluvy odstúpiť? V zásade sa dá odstúpiť od každej jednej zmluvy, poďme si ale pozrieť, aké tam sú podmienky, prípadne pravidlá. Tak prvá situácia. Premysleli ste si to a proste už danú nehnuteľnosť kúpiť nechcete. Áno, aj v tomto momente sa od zmluvy dá odstúpiť, avšak pravdepodobnosť toho, že vám bude vrátený rezervačný poplatok, je veľmi nízka až nulová. Rezervačný poplatok má zabrániť práve tomu, aby ste si danú kúpu len tak premysleli. Druhá situácia. Nastali neočakávané udalosti na vašej strane ako kupujúceho. Úmrtie v rodine, rozvod, prípadne vážna choroba. To by malo byť etické, aby došlo k ukončeniu rezervačnej zmluvy aj s vrátením rezervačného poplatku. Od rezervačnej zmluvy môžete taktiež odstúpiť, ak budúci predávajúci porušil nejaké svoje povinnosti alebo vám niečo zatajil, prípadne niečo nedodržal. V tomto prípade je štandardom, že sa rezervačný poplatok vracia a od zmluvy štandardne odstupujete. A staré známe odporúčanie na záver. Pred podpisom každej zmluvy si zmluvu detailne preštudujte si svoje povinnosti, svoje práva. Čo je úplne kľúčové, žiadajte si trojstrannú rezervačnú zmluvu, teda zmluvu, kde budete podpísaní vy, predávajúci a takisto realitná kancelária. Znamená to, že predávajúci je rovnako viazaný dodržiavať všetky pravidlá, ako aj vy. Je to najlepšia zmluva, ktorá môže byť. Ak chceš byť v realitách viac informovaný, tak sleduj tieto videá a daj mi odber.